Vyzerá ako plochý list. Takmer sa nehýbe. Potom však spraví niečo, z čoho naskakuje husia koža. Z jej chrbta vylezú malé žaby. Je to pipa surinamská. Ide o pozemského tvora, pripomína však mimozemšťana z amazonských močiarov. Predstavte si matku. Nosí desiatky vajec pod kožou na chrbte. V tichu vody z nich rastú hotové mláďatá. Jedného dňa každé z nich prerazí svoj poklop a vyskočí von. Bez štádia žubrienky. Takto sa rozmnožuje pipa surinamská. Zvuk tu nie je výkrik. Je to séria podvodných kliknutí samca, počuť ich v kalnej rieke. Začínajú rituál. Divákom sa potom zvyčajne trasú ruky. A ďalej je to ešte zvláštnejšie. Vyzerá ako plochá žaba, až 20 cm dlhá. Má trojuholníkovú hlavu, drobné oči a obrovské ústa bez jazyka a zubov. Jej telo je ako opadaný list. Má sivo hnedú, škvrnitú, drsnú kožu a plne blanité laby. Na predných prstoch má hviezdicové tykadlá. Tými ohmatáva dno a hľadá korisť. Pipa takmer neskáče a nechodí na breh. Prilne k bahnu a stuhne, stáva sa plochým tieňom. Keď potrebuje dýchať, vypláva. Vysunie nozdry a hneď zmizne späť v tme vody. Na hlave a bokoch má póry. Sú to citlivé body, ktoré jej pomáhajú cítiť svet bez svetla. Jej hlavná zvláštnosť je inkubátor na chrbte. Počas párenia samec nadhadzuje samicu vo vode. Obratnými pohybmi rozloží oplodnené vajíčka po jej chrbte. Koža okolo každého vajíčka sa rozrastá. Vytvára tak samostatnú jamku ako včelie plásty. Vo vnútri sa asi 3 mesiace vyvíjajú malé žabky. Obchádzajú pritom štádium žubrienky, obyčajne je takýchto jamiek od 40 do 80. Keď príde čas, viečka jamiek sa otvoria. Desiatky drobných píp potom vyskočia von. Matka potom zhodí zdrsnenú kožu. Istý čas sa zotavuje v tieni koreňov. Surinamská pipa žije v pomalých riekach, mŕtvych ramenách a močiaroch Severnej Južnej Ameriky. Nájdete ju v povodiach Amazonky a Orinoka, zatopených lesoch, kanáloch aj kalných rybníkoch. Dno je pokryté lístím a bahnom. Voda je teplá a kalná. Pipa trávi takmer celý život pod vodou. Zahrabáva sa a maskuje. Loví v noci. Korisť vtiahne silným saním. Pomáha si pritom rukami k ústam. Počas sucha sa sťahuje hlbšie, alebo sa presúva do jám a pomalých prúdov. Tam sa drží voda a je kyslík pre vzácne vynorenia. Tam sa tiež vyhýba rybám a hadom. Spolia sa na maskovanie a nehybnosť. Prečo to funguje? V kalnej vode žubrienky ťažko prežívajú. Zožerú ich ryby aj hmyz. Kaluže rýchlo vysychajú. Pipa vyriešila problém inak. Vývoj prebieha v chránených komorách na jej chrbte. Vajíčko dostáva kyslík cez kožu matky. Táto žaba nemá jazyk, krmi sa ako vysávač. Prudko roztiahne ústa a hrdlo. Vtiahne vodu spolu s korisťou. Orientuje sa podľa vibrácií. Na koži a hlave má citlivé receptory podobné rybím. Zachytávajú pohyb v tme. Je to jednoduché. Menej rizika, vyššia šanca prežiť. Niet divu, že o pipe kolujú strašidelné príbehy. Cestovatelia z 18. storočia opisovali ropuchu, z ktorej sa rodia žaby. Čitatelia si ju predstavovali ako netvora. Na internete sa objavujú videá, ako sa mláďatá liahnu zo samičkínho chrbta. Je to pravda, ale nejde o parazity ani chorobu. Počas inkubácie je samica zraniteľná. Preto sa jej netreba dotýkať. Akékoľvek vyrušenie je rizikom infekcie a straty znášky. Túto žabu opísal už Linné. Jej unikátne rozmnožovanie potvrdili prírodovedci zo Surinamu a Gujany. Vedcov prekvapili nielen plásty na chrbte. Aj spôsob dvorenia bol zvláštny. Samec cvaká pod vodou a tancuje. Precízne rozdeľuje vajíčka. Výskumy ukázali zmeny kožných buniek matky. Hormóny formujú komory s cievnou sieťou. Druh nie je ohrozený vyhnutím. Trpí však vysúšaním močiarov a znečistením riek. Kde voda umiera, mizne aj pipa. Surinamská pipa nie je mýtus, je to skutočný pozemský, mimozemský zázrak.
Pod kožou nosí škôlku, žije v tmavej vode trópov. Toto je kanál Pozemské tvory. Prídu ešte čudnejšie stvorenia. Prihlás sa, aby si videl viac hrôzy. Ahoj!